Nová vláda sa snaží pôsobiť dojmom, že v našej zahranično-politickej orientácii na západ sa nič nemení. Naši partneri a spojenci však uznesením Európskeho parlamentu alebo kritikou v rámci NATO zdvíhajú varovný prst. Nemá to ďaleko od demaršov, a ktorým EÚ častovala Vladimíra Mečiara a jeho vlády. Čo s tým mieni urobiť minister zahraničných vecí Juraj Blanár? Odpovie on sám. Vítajte v denníku Pravda. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán minister, vstúpili ste do nesporne neľahkého obdobia v zahraničnej politike. Vo svete i okolo nás sa toho deje naozaj veľmi, veľmi, veľa. No a ten svet najmä západný očakáva, že si jasne zvolíme stranu. Že povieme, že tu stojíme a tu budeme stať a takáto je naša budúcnosť a perspektíva, že budeme jasne formulovať naše postoje. Prečo je napríklad pre našu vládu problémom odsúdenie vojenských dodávok zo Severnej Korei do Ruska? Pane redaktore, dovolte, aby som vás poopravil. Viete, používate veľmi silné slova, demarše a tak ďalej. To absolútne odmietam, pretože my sme jasne zadefinovali našom programovom vyhlásení vlády našu orientáciu, ktorá je nemenná. Je to priestor Európskej únie, je to rovnako členstvo v NATO a v iných organizáciách a to je jednoducho nemenné. Čiže z tohto pohľadu sme absolútne konzistentní a môžete si dokonca pozrieť aj naše programy volebné, ktoré sme mali. No a čo sa týka tohto, čo ste sa priamo spýtali, tak dovolte, aby som to vysvetlil, pretože aj ostatní redaktori, teraz možno vy ste to prebrali od nich, klzajú po povrchu, čo sa týka tohto, pretože týkalo sa to veľmi špecifického vyhlásenia, ktoré hovorilo o tom, že... Uh, Ruská strana nakupuje zbranie z severnej Kore a zároveň, že tie zbranie, konkrétne balistické rakety, boli použité konkrétne 30. decembra a 2. januára pri odstreľovaní Ukrajiny. No a dostali sme toto na stôl vrátanie odsúdenia nákupu tých zbraní, čo je v rozpore s troma rezolúciami Bezpečnostnej rady OSN. Avšak... Nedostali sme žiadne dôkazy o tom, že by tieto dve balistické rakety, konkrétne 30. a 2. januára, 30. decembra a 2. januára, boli naozaj balistické rakety korejské. Dodnes nemáme ten dôkaz k dispozícii, aj keď sme ho to požiadali. A to, ten návrh uznesenia nebolo možné meniť. Čiže my sme sa nemohli vyjadriť tomu, že sme proti porušovaniu tých rezolúcií Bezpečnostnej rady OSN, pretože nám nebolo umožnené, aby sme zmenili túto formuláciu. Jednoznačne odmietame porušenie Bezpečnostnej rezolúcie Bezpečnostnej rady OSN trikrát, dokonca jedenkrát sme ako nestali člen OSN v roku 2006 za to hlasovali. Toto je absolútne čistá vec z našej strany a odmietame to, to som povedal aj našim partnerom, všetci to akceptujú. A to, čo nám predložili na dovysvetlenie, lebo určite tá otázka by prišla, že sme dostali jedine hodnotenie ukrajinskej strany, ktoré je súčasť vojnového konfliktu, kde poukazovali zatiaľ na predbežné posúdenie toho, že to boli rakety balistické zo Severnej Korei, ale nie je to ešte uzavreté. Ako náhle budeme mať tieto dôkazy, tak odsudíme samozrejme aj toto. Je to bezprecedentné a toto jednoducho odmieta. Slovenská tak stará. ťažko vám, pán minister, asi niekto položí na stôl trosky tej rakety alebo jej úlomky. To už naozaj musia posudzovať odborníci a tí potom dávajú správu niekde ďalej, niekde ďalej. Ak sa to dostane až na takú úroveň, že o tom hlasujú štáty, pravdepodobne iní ministri, iní predsedovia vlád nepochybujú o tom, čo im títo odborníci hovoria. Takže tam, a čo sa týka tých, tých demaršov, a tak ďalej. Tam som mal práve na mysli to jednoznačné hlasovanie Európskeho parlamentu, alebo ten titul, dosť nepekný, priznám, ktorý si, ktorý si vyslúžil pán predseda vlády Robert Fico, keď ho nazývajú pragmatickým vietečím. To, to sú naozaj Ale... zdvihnuté prsty našich Nie. spojencov a Nie, našich partnerov. Odmietam toto, pretože vy ste použili argument hlasovanie Európskeho parlamentu. Dobre, k tomu sa môžeme dostať. Vráťme sa teraz k tomu na to. A to, čo ste spomenali v súvislosti s expertami. Iste uznáte, pán Bielik, že my sme generácia, ktorá prežila ešte socializmus. A pamätáme si Varšavskú zmluvu a RVHP a tak ďalej. Veď my to dobre poznáme, na rozdiel od našich západných partnerov, že čo to je unizono hlasovanie a že nemôžete ani mrknúť, brvovať, nič povedať. Toto sme už tu mali. A my to odmietame, že v demokracii pluralitnej my budeme sa dnes len preto, že ostatní sa vyjadria a im stačí možno niečo, čo nám nestačí, že napriek tomu sa dáme do šíku s nimi ostatnými. Toto odmietame. My máme rovnako expertov, pán Bielik, ktorí keď ja dostanem nejaký dôkaz, či už to bude cez spravodajské služby, alebo to bude od našich konkrétnych partnerov, odborníkov, špecialistov na ministerstve obrany, ktorí to posúdia a povedia áno, toto sú relevantné dôkazy. A takto postupujeme. Je to normálny, zvrchovaný postup, ktorý sme zvolili a myslíme si, že treba byť aj opatrný, lebo viete povedať, že určite boli použité, by mohol mať iné konsekvencie, ktoré by mohli eskalovať celý ten problém a my nemáme vôbec záujem, aby sa eskaloval. A práve naopak, chceme, aby sa čím skôr... Obe strany stretli za stolom a začali rokovať o miery, pretože toto nevedie k ničomu. Naozaj, ale takáto vec sa asi dá preskúmať len na mieste s konkrétnymi dôkazmi a... Pane redaktore, sa o tom, ani vyniestie expert. Ten postoj nás je úplne jasný. Ak budeme mať tie dôkazy, ktoré aj naši experti potvrdia, lebo na to sú a Slovenská republika nimi disponuje, tak my to odsudíme. Ale dôležité je to, aby to zaznelo aj tu. Slovenská republika... Aj môjim pričením odsudzuje akékoľvek dodávky, ktoré sú v rozpore s troma rezolúciami OSN Bezpečnostnej rady, ktoré zakazujú obchodovanie so zbraniami v súvislosti so Severenikou. Toto absolútne odsudzujeme a sme na strane všetkých našich partnerov. No, ale sme členmi najsilnejšieho vojenského paktu na svete, volá sa Severoatlantická aliancia. Zdá sa, že pri niektorých takýchto veciach, ako keby naša vláda radšej bola neutrálna, než teda súčasťou, plnohodnotnou no, súčasťou Severo Severoatlantického paktu. No tak napríklad vajatanie, čo sa týka dodávok zbraní na Ukrajinu. To nie je vajatanie, a... čo s tým má NATO? Čo má... s dodávkami zbraní na Ukrajinu, čo s tým má NATO? No, členské štáty NATO. Počkajte, počkajte, vy ste hovorili o NATO. Ja sa no. ospravedlňujem, možno, že som trošičku dôslednejší. Musíme si veľmi jasne povedať. NATO oficiálne nemá s konfliktom na Ukrajine nič spoločné. Všetko je to len záležitosť bilaterálna jednotlivých členských krajín. No. Na to nič nedodáva, žiadne zbranie. Čiže je to len bilaterálna no, ale to záležitosť. Pozrieme, ako konajú naši spojenci, ktorí sú tiež v NATO. Lebo je to ale bilaterálna záležitosť a my to rešpektujeme. Ak sa spojenci rozhodli, že budú dodávať zbranie a myslia si, že tento konflikt má vojenské riešenie, my to rešpektujeme. Rovnako ale očakávame, aby spojenci rešpektovali, že my sme skončili dodávanie zbraní z vládnej úrovni, zo skladov, našich ozbrojených síl Slovenskej republiky, lebo si myslíme, že to nemá vojenské riešenie. Po dvoch rokoch ten konflikt zamrzol a dochádza tam zbytočnému zabíjaniu a preto voláme po inom riešení mierovom a to je podľa mňa niečo, čo môže každý rešpektovať, ale na to oficiálne s týmto konfliktom nemá nič, čiže nemôžete to spájať zo so stanoviskami NATO. Ja hovorím o našich partneroch v NATO, aj tak som sa na začiatku vyjadril, ktorí dvíhajú varovný prst, konec koncov. Uh, už sa tu... Počkajte, čo to znamená dvíhať varovný prst? Každý člen aliancie má predsa právo na svoje rozhodnutie bilaterálne. A to áno, máme. Áno. V rámci NATO príjmame kompletne spoločne uh, v diskusii všetky uznesenia, kde Slovenská republika je absolútne aktívna. Tam nemôžem ani pripustiť, že z úrovne na to by niekto mal dvíhať barovný pozak. Ak si to niekto myslí ako naša, naše partnery, ktorí sú členmi NATO, tak ja to rešpektujem, ale zároveň mám právo na to povedať niečo, pretože my tu máme množstvo vecí, ktoré by sme mohli rozoberať. Zoberte si, že je tu zamrazený konflikt na Cypre. Kde sú aktérmi v podstate dve krajiny, ktoré sú členské krajiny NATO? Kto im zdvíha prst? Turecko a rovnako Grécko tej ciperskej časti. A môžem pokračovať ďalej. Čiže toto nemôžeme miešať. My sme jasný a dôveryhodný partner, na to máme svoj názor a všetky záväzky, ktoré sa týkajú, na to si plníme. Dokonca aj na stretnutí s generálnym tajomníkom Stoltenbergom, ktoré som absolvoval s pánom ministrom Kaliniakom, absolútne prijal všetky naše argumenty, aj náš záväzok, aj keď bude akokoľvek bolestivý po tom, čo tu napáchala predchádzajúca vláda, že budeme dávať na zbrojenie, lebo musíme to robiť 2% HDP, pretože my máme prázdne sklady, my máme takmer nefunkčnú našu armádu. Musíme sa s tým nejako popasovať. Takže, ak by na to došlo, napríklad, že niekto napadne členský štát NATO, tak my budeme sa riadiť podľa príslušných článkov, ktoré Bez nám pochyby. kážu zorganizovať kolektívnu obranu, prísť na Bez pomoc, pochyby. nasadiť Bez živú silu, Toto všetko stále platí. My to máme priam, toto je pre nás najväčší benefit súc by členom NATO, pretože článok 5 je to najväčšie bohatstvo, čo môžeme mať v súvislosti s NATO. -om. Preto aj tie všelijaké volania, ktoré sú, že rúská armáda sa chystá zaútočiť na Polsku alebo niekoho iného, sú neveľmi odborne podložené, pretože viete si predstaviť, že by rúská armáda zautočila na jeden členský štát NATO, ktorý sa riadi podľa článku 5, to je globálny konflikt, to je tretia svetová vojna. A to my odmietame. Článok 5 je pre nás veľmi dôležitý. A keď ste ho spomenuli, tak ja si myslím, že v tejto súvislosti ten článok 5 je dostatočný na to, aby sme si plnili všetky funkcie a očakávali aj pomoc. A nepotrebovali sme napríklad v súvislosti s tým špeciálnu obrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými iba s jedným partnerom, ktorý má výhradné postavenie na Slovensku. My to rešpektujeme, aj keď nemáme. Nie sme celkom s tým v poriadku, ale ostatní nemajú také postavenie. Ale to už je iná téma, ktorú by sme mohli rozvíjať. Keď ste načali uh, Spojené štáty, alebo ich spomenuli, uh, tak stále viac sa začína hovoriť aj v Spojených štátoch, ale aj v rámci Európskej únie a Severoatlantickej aliancie o nutnosti väčšej aktivity práve krajín Európskej únie, Európy, v rusko ukrajinskom konflikte. Spojené štáty americké majú momentálne uh, aj iné starosti na Blízkom východe. Musia veľmi, uh, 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 veľmi podrobne sledovať to, čo sa deje okolo Taj, v súvislosti s Čínou a tak ďalej. A je vidieť, že očakávajú väčšiu aktivitu práve od Európy. Bývalý generálny tajomník Fog Rasmussen pritom nevylúčil, že sa vytvorí skupina krajín, a teraz mal na mysli, myslím, Polsko, pobaltské krajiny ochotných konať aj mimo rámca NATO a poskytnúť Ukrajine vojenskú pomoc vrátane živej sily. Ako by sme sa postavili k takejto možnosti? Nebudem komentovať bývalého generálneho tajomníka, má nejaké svoje videnie, prečo to povedal, musí on povedať, ale vrátim sa k tomu, čo ste vy v úvode tejto otázky povedali. Viete, Spojené štáty americky nemajú problém len to, že čo sa deje v Gáze. To všetci odsudzujeme a treba čím skôr skončiť to nezmyselné zabíjanie. A spomenuli ste aj povedzme Tajván. Áno, ale Spojené štáty majú jeden základný problém že nevetiha v kongrese odsúhlasiť pomoc pre Ukrajinu. To je politický problém medzi republikánmi a medzi demokratmi. Po nástupe nového predsedu e, snemovne Johnsona, ktorý má úplne jasný postoj a povedal, že oni odsúhlasia túto pomoc Ukrajine iba vtedy, pokiaľ v tom bude zahrnutá aj ochrana južných hraníc Spojených štátov amerických. A to je úplne čosi iné. To znamená, pomoc, čo sa týka Ukrajine, krajín členských krajín Európskej únie, výsosne na bilaterálnej úrovni. To znamená, že je na každej krajine, členskej krajine Európskej únie, že či sa rozhodne dodávať zbranie, alebo sa nerozhodne dodávať zbranie. My, ako slovenská vláda, sme jasne deklarovali, že sme proti dodávaniu zbraní z vládnej úrovni, zo so skladov našich, Avšak všetko to, čo tu bežalo doteraz, pretože náš obradný priemysel je veľmi silný, tak na komerčnej úrovni bude bežať tak, ako aj bežalo do posiaľ. Ale na úrovni vládne nebudeme dodávať zbrane. Ešte raz opakujem, tento konflikt nemá podľa nášho názoru vojenské riešenie. Je potrebné si zasadnúť aj s týmito veľkými hráčmi, ako sú Spojené štáty americké, aj predstaviteľmi EÚ, ale aj inými krajinami, ako, sú, ako je Veľká Británia za stôl a hľadať riešenie dovtedy, kým sa nejaké nenájde, lebo dovtedy zbytočne príde o život 10 tisíce ľudí a k ničomu sa inému nedopracujeme iba k tomu, kde sme teraz. To znamená napríklad to, čo sa schválilo na mimoriadnom samite Európskej únie, 50 miliardová pomoc Ukrajine, za ktorú sme hlasovali aj my a mimochodom aj Viktor Orbán nakoniec, ktorý teda mal predtým iné vyjadrenia a iné postoje. Tak to nie je spoločná pomoc Európskej únie? To nie je už tá zvyšená aktivita? Ale teraz už sme prešli do inej oblasti, lebo sme hovorili o vojenskej pomoci. Táto oblasť, o ktorej hovoríte, je civilná pomoc. To znamená, je to balík 50 miliard, z ktorých je 17 miliard určených ako, ako uh, granty. To znamená, že peniaze, ktoré nebude musieť vrácať Ukrajina na chod uh, vlastného štátu, administratívy a tak ďalej. A 33 uh, miliard je s tzv. garanciou v Európskej únie. To znamená, že to bude musieť splátiť niekedy Ukrajina, alebo to možno nikdy nesplati, ale len na civilné účely. To znamená, my čo sme vyrokovali, a to je dôležité, všetky tie podmienky, ktoré aj premiér navrhol sa v podstate naplnili. Vyrokovali sme to, že bude môcť byť pomoc iba bilaterálna a nesmriacimi systémami a humanitárna pomoc, ktorá je pre nás veľmi dôležitá, ktorú sme aj zadeklarovali premiérovi Ukrajiny Šmihalovi na ostatnom stretnutí v Užhorode. A ďalej, čo sa vyrokovalo? Ďalšie 2 miliardy z tohto balíka, keďže sa otváral celý viacročný finančný rámec Európskej únie, 2 miliardy na posilnenie Schengenu, čo je veľmi dôležitá vec. No a Viktor Orbán ste hovorili, že ustúpil z niečoho, ale on v podstate dosiahol to, čo potreboval, pretože on bol proti tomu, aby sa dala táto pomoc na 4 roky dopredu odsúhlasená, tých 50 miliárd, bez toho, aby sa každý rok to vyhodnocovalo. Pretože aj my sme namietali, vzhľadom na to, že samotný prezident Zelenský si dáva ako jednu z tých najvýznamnejších priorít je riešenie korupcie na Ukrajine, tak aby tieto fondy a tieto finančné prostriedky boli kontrolované každý rok a rozhodovalo sa, že či naozaj sú použité na to, na čo sa majú. Maďarsko ustúpilo z tohto, že to nemusí byť teda každý rok hlasované za túto pomoc. My sme ale to chceli podporiť. My sme to chceli podporiť, lebo zdalo sa nám to z hľadiska ochrany finančných záujmov Európskej únie za dobrá vec. Ale dosiahlo sa to, že sa to bude každý rok vyhodnocovať. Ako sa tie finančné prostriedky spotrebovajú, že či je to transparentné a nie sú nejakým spôsobom zneužívané, čo je podľa mňa dobrá pomoc. No a pán Orbán vyrokoval to, že dostal tam zmienku o tzv. kondicionalite v súvislosti s porušovaním právneho štátu, ktorý môže viesť aj k zastaveniu čerpania finančných prostriedkov, čo je problém Maďarska, pretože nemôžu čerpať financie na plán obnovy a rovnako aj európske peniaze, iba 10 miliárd bol uvoľnený, že tam dal zmienku o tom, že sa musí Európska komisia riadiť podľa uznesenia, ktoré bolo schválené v decembri, tuším, roku 2020. To znamená, že nesmie sa ísť nad rámec toho celého a to podľa mňa sa pánovi Orbánovi podarilo. My sme za to hlasovali, ešte raz opakujem, sme za humanitárnu pomoc. Ale musím aj povedať, že z hľadiska toho rámca Európska komisia a Európska únia ťahala za kračí koniec, pretože 50 miliard išlo na Ukrajinu, ale pre samotné politiky Európskej únie to bolo iba 16 asi miliard. Ale čo je dôležitá vec ešte, dovolte mi, aby som povedal, naša podmienka na predlženie flexibility čerpania Európskych fondov končiaceho sa programového, výhlas, programového obdobia na čerpanie fondov Európskej únie sa predlžil, čo je veľmi dobré, pretože môžeme zúčtovať všetky projekty, ktoré ešte boli naštartované do konca minulého roka a môžeme ich v podstate priebehu budúceho roka zúčtovať, čo sme nemohli, pretože všetko zúčtovanie, keby sa to nebolo zmenilo, sme museli urobiť, tuším, že do marca tohto roka. Skúsim sa opýtať ešte inak a opäť smerujem teda k tej Ukrajine. Predstavme si, že Donald Trump vyhrá prezidentské voľby, že naplní tie svoje slova o tom, že do 24 hodín zastaví vojnu na Ukrajine. Vy si myslíte, že v tom momente sa zastavia aj Rusi, budú spokojní s tým, s tým územným získom, ktorý doteraz dosiahli na Dombase v Luhansku, na Kríme a už to budú považovať za status quo? Pán redaktor, ja nie som tu teraz ako politolog, ja som tu teraz ako minister zahraničných vecí. A všetko to, čo poviem, má o mnoho väčšiu váhu ako len moje politologické hodnotenia. V prvom rade môžem povedať to že my budeme rešpektovať výsledok volieb Spojených štátov amerických. A hoci, čo by som dnes povedal, čo pán Trump alebo pán Biden majú vo svojom volebnom programu, je to ich vnútorná záležitosť a je to ich záležitosť a rozhodnutie politické, čo urobia. Ja tomu že kto potom ja rozumiem. Ja tomu rozumiem. Ja tomu rozumiem. To práve bude veľká otázka aj na Spojené štáty americké, ktoré sú významným prispievateľom a podporovateľom na Ukrajiny v tomto konflikte. Čiže my to budeme rešpektovať, to rozhodnutie, ale zároveň privítame akékoľvek aktivity. Či už to bude z úrovne Európskej únie, alebo to bude od Spojených štátov amerických, alebo iných krajín, ako to bolo Číny, alebo Brazílie, na začatie akýchkoľvek rokovaní o miery. Pretože si myslíme, že tento konflikt ešte raz nemá vojenské riešenie. A veď napokon Zoberte si aj vyjadrenie pána Blinkena, ktoré bolo, tuším, že na sklonku roku 2021, ktorý sám podľa mňa veľmi vecne zhodnotil, že ak má Ukrajina začať rokovať o samotnom nejakom mierovom pláne, tak bude musieť brať do úvahy status quo pred rokom 2022. To znamená, taký objem pomoci, ako má v súčasnosti Ukrajina, už potom od európskych spojencov od nás nemôže očakávať? No, od Slovenskej republiky určite nie, to už som povedal. A či to je od jednotlivých krajín Európskej únie, tak to neviem dnes povedať. Pretože už aj mnohé európske krajiny Európskej únie, napríklad Rakúsko, ktoré majú jasný postoj, že nedodávajú zbranie, veľmi zvažujú, že ako to pôjde ďalej, pretože tak toto je dlhodobo neúnosné. Viete, hmm. na toto všetko dopláca kto najviac. Nie Ruská federácia. Aj keby som bol veľmi rád, lebo porušili e, medzinárodné právo z tohto pohľadu, ale ukazuje sa aj, že aj sankcie nedopadajú na nich tak bolesne, ako dopadajú práve na krajiny, ktoré tie sankcie uvalili. Vidíte tie inflačné tlaky, ktoré tu boli ľuďom sa znížili ich reálne vklady, ktoré majú, pretože inflácia im pohltila tie peniaze. Najviac doplácame na to my a preto je potrebné hľadať nejaké riešenie a normalizovať túto situáciu, a zabraniť zbytočnému zabíjaniu medzi sebou. A ak bude opäť nejaká ocelová opona trochu posunutá tá smerom na východ medzi Európou, kontinentálnou Európou a územiami, ktoré má pod správou Ruská federácia, no tak to opäť nebude prospievať vôbec nikomu. nikomu a bude to opäť polarizovať svet asi ako taký. No, Otázkou je, že ako sa k tomu my postavíme a čo s tým vieme urobiť. Ono zase nie sme až taký malý národ, nemáme až také nezaujímavé geopolitické územie, aké, aké súčasnosti máme. A, a je to aj taká romantická predstava, možnosť Ruskej federácie, že teda jedno z riešením smerom do budúcnosti, ak teda Ukrajina neúspeje, v tomto vojnovom konflikte by bolo vytvorenie opäť nejakého neutrálneho Rakúsko-Úhorska, teda zrozumejme, lebo vy ste spomínali Rakúsko, Rakúsko, Slovensko a prípadne Maďarsko, to by bola ako keby nárazová zóna alebo niečo podobné, no opäť by sme boli niekde medzi dvoma svetmi, kde by sme slobodní teda určite nemohli byť? To určite nie a povedal by to popretím všetkého, čo sa doteraz v našej histórii udialo. My máme jeden najväčší nástroj na obranu. A tým je medzinárodné právo. A my sa musíme vrátiť k dodržiavaniu, prísnemu dodržiavaniu medzinárodného práva. Pamätáte si vyhlásenie strany Smer sociálna demokracia, ktoré sme dali bezprostredne po útoku Ruskej federácie na Ukrajinu? Že v podstate Putin bol veľmi dobrý, alebo Ruská federácia bol veľmi dobrým žiakom, ktorý sa učil, ako nedodržať medzinárodné právo od Spojených štátov amerických. Pretože Spojené štáty americké, aj keď je to náš partner v NATO, boli tí, ktorí porušili medzinárodné právo, keď zautočili na Irak. Bolo to v rozpore s medzinárodným právom a takmer milión ľudí, či civilistov, alebo vojakov prišlo o život úplne zbytočne. Ďalšia téma, bol som včera na stretnutí v Taliansku vo Ríme priateľov Západného Balkánu, je napríklad Kosovo. Kosovo, ktoré vzniklo v rozpore s medzinárodným právom, pretože narušuje celistvu integritu jedného štátu a to je Srbsko. A teraz okolnosti, aké to boli, môžeme brať bokom, ale jednoducho je to narušenie medzinárodného práva. A tým napríklad argumentuje Ruská federácia, čo sa týka Kosova. Čiže jediná, a včetne, včetne Krímu a Donbasu a Lohanskej oblasti, jediná vec, ak sa bude môcť niečo zastabilizovať, sa musíme vrátiť všetci, aj veľkí hráči, aj veľmoci, prísnemu dodržiavaniu medzinárodného práva. To je tá najsilnejšia zbraň krajín, ako sme my. Okrem toho, že sme členmi NATO a že máme tú kolektívnu obranu, dodržiavanie medzinárodného práva. Mm -hmm tak medzinárodné právo. Uznesenie Európskeho parlamentu, už sme ho spomínali, voči Slovensku ste označili za vstupovanie Európskeho parlamentu do politického diania v Slovenskej republike. A to je nejak proti európskemu právu. Oni odhlasovali svoj názor, a v drvivej väčšine odsúdili tie jednotlivé kroky, ktoré pripravuje alebo chce urobiť v súčasnosti vláda. My sme súčasťou Európskej únie a mali by sme zdieľať nejaké spoločné hodnoty. Prečo to hneď označujete za vstupovanie Amen, do našich vnútorných záležitostí? Ja sa ešte vrátim, lebo viete, niekedy sa usmievam nad tým, že mali by sme zdieľať spoločné hodnoty. Veď my ich zdieľame, ale to ešte neznamená, že budeme ako voľa, kedy za sociku, keď Sovjetský zväz zabelil, tak sme všetci zdvihli ruky a zrazili opätky. Veď my sme to prežili. Na západe to neprežili. Tak nech nás neučia o takýchto veciach. Nech nás rešpektujú, že máme nejaký uh, názor. A to, čo sa udialo v Európskom parlamente, je čistá politická záležitosť, nič viac. To nemá ani žiadny záväzný charakter. Je to len politická agenda Európskeho parlamentu a predovšetkým pravicových a liberálnych strán. No, a nepovedali to sme... Takto dokončím, to a, dokončím, a, dokončím, a, a dokončím, a dokončím, a dokončím. Nepovedali sme to len my, že je to zasahovanie do vnútorných záležitostí, pretože jurisdikcia, ktorá tu je, je jasne zadefinovaná, je v súvislosti s aký komunitér, nikto to zatiaľ nejakým spôsobom nespochybnil. Ale bola to napríklad aj europoslankyňa za KDH pani Lengspan, ktorá povedala, že nehlasovala za to, pretože je to zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. Čiže vidíte, že ten pohľad je predsa len iný a myslím si, že poslanci v Národnej rade pripravujú aj nejakú reakciu na toto uznesenie, uznesením Národnej rady Slovenskej republiky, kde to chcú odsúdiť, lebo je to zasahovanie. A napokon, blížia sa voľby do Európskeho parlamentu, tak takýchto vecí budeme vidieť o mnoho viacej. Nás len mrzí, že poslanci za Slovensko, ktorí by mali obhajovať záujmy a predovšetkým napomáhať rozvoju Slovenska, dokonca ešte volajú potom, aby Slovensku bolo bez akýchkoľvek dôkazov zastavené čerpanie Fondovej Európskej únie. To je nepochopiteľné, ale to už nech vyhodnotia voliči, ktorí ich volili. No dobre, tak alebo je to ale bezobsažné a nič nehovoriace? Nie je to nie Je to alebo je to zasahovanie? Je to zasahovanie, tak... je to zasahovanie a je to politický, politický dokument, ktorý prijal tento parlament. Nemá žiadne právne dôsledky. Premiér Slovenskej republiky pri prvom stretnutí s predsedničkou Európskej komisie otvorene hovoril o tom, čo ideme urobiť. Dokonca ju požiadal o súčinnosť. Tam sa dohodli. Potom sme vstúpili minister spravodlivosti do komunikácie s pánom komisárom Reindersom a v súčasnosti to celé prebieha. Všetky ostatné vyhlásenia sú len, že, že dôsledne sledujú a že ich vyrušuje povedzme skrátené legislatívne konanie, ale obsahovo viac k tomu nemajú. Čiže my otvorene komunikujeme, ministerstvo spravodlivosti je naozaj aktívne a myslím si, že celý tento postup je v súlade s našou ústavou a neporušujeme žiadne aký komunitia, to znamená legislatívu, ktoré sme sa zaviazali v rámci členstva Európskej únie. Nevyplýva takéto uznesenie aj, aj z toho, že máte v smer sociálna demokracia pozastavené členstvo v strane európskych socialistov? To absolútne s tým nesúvisí, pretože strana európskych socialistov je mimo parlamentná strana, mimo Európskeho parlamentu. V parlamente sme boli členmi tzv. skupiny SND, socialistov a ďalších. No, no, už, môžem, čo myslím, sa môžem, týka viac, zastavenia môžem. členstva, viete, to zastavenie členstva nemáme len my, ale má ho aj naša koaličná strana Hlas Sociálna demokracia. A nepochopiteľné, dodnes nám to nevedeli vysvetliť ani predstavitelia Pesky a, a predseda pán Stefan Löwen, za to, že sme v koalícii so Slovenskou národnou stranou, s ktorou sme boli predtým v koalícii, takisto a nemali sme pozastavené členstvo. Viete, ale my vidíme, že strana európskych socialistov prechádza nejakou krízou. Jednotlivé krajiny strácajú. Veď si zoberte, vo Fínsku prehrali sociálni demokrati voľby. Vo Švédsku prehrali sociálni demokrati voľby, odkiaľ je práve súčasný predseda pán Leffen. Teraz to bolo v Holandsku. Čaká nás niečo, čo bude asi v Rakúsku, pretože slobodní tam majú už 30 A socialisti ako si budú musieť hľadať nejaké miesto, a budú musieť chápať, že ak sa dá vyťaziť, tak musia hajiť aj záujmy národno-štátne. čo podľa nášho názoru oni nerobia. Ja len dám krátky dôvetok k tomu, prečo napríklad strana európskych socialistov pozastavilo členom členstvo portugalským socialistom v súvislosti s predsedom vlády Koštom, ktorý má na krku škandál. Bol obvinený a potom zrazu z obvinenia zbavený. Dokonca však tam budú voľby. Viete no. o tom, že prečo ich nepozastavili za korupciu členstvu? Mm. Dvojaký meter. Prečo napríklad Pedro Sánchez, ktorý sa spojil s novou koalíciou, kde má separatistickú stranu Puigdemona, to je katalánska strana, ktorá podporuje vládu, kde európske stanoviska sú jednoznačné, čo sa týka dokonca tam má poslanca, ktorý bol voľakedy v nejakej baskickej strane. My toto nerobíme, ak ste si všimli. My hneď nekričíme na Portugalcov, ani na Španielov, lebo my si ich vážime. Vieme, že oni majú svoje vnútorné problémy a ich musia oni vyriešiť. Preto aj to Takže, zastavenie je... členstva je podľa nášho názoru chybný krok a strana európskych socialistov to podľa môjho názoru prehodnotí pretože inú cestu nemá. Takže nebudete hľadať nejaké iné zahranično-politické ukotvenie pre stranu smer sociálna demokracia? Ale my ho máme jasné. My sme členmi socialistické internacionály a my sme aj podľa nášho názoru významný členmi aj strany európskych socialistov. Ukážte mi, koľko socialistických vlád je v rámci Európskej únie. No samozrejme. Slovensko je. No. A tá prognoza smerom k eurovoľbám a prípadným ďalším voľbám v jednotlivých členských krajinách je taká, že by sa mali skôr posilňovať konzervatívne a pravicové prúdy. A posledná otázka, ak dovolíte, pán minister, ako chcete oživiť zoskupenie V4, to je vaša ambícia, je ale zrejme, že vlády krajín V4 majú diametrálne odlišné názory na zásadné otázky zahraničnej politiky, keď napríklad zoberieme Polsko-Maďarsko alebo Česko-Maďarsko, prípadne aj naše vzťahy s týmito krajinami, tak kde, na akých témach by sme sa mohli zhodnúť? Opäť sa vrátim k tomu, byť členom nejakého zoskupenia, v tomto prípade V4, ktoré je vzácne, pretože ešte vzniklo počas Československa ako V3 a potom sa pretransformoval na V4, neznamená zároveň, že vo všetkých témach musíme byť unizónov jednohlasní. Tak ako to bolo za socializmu. To vôbec nie. Práve naopak je to zoskupenie, ktoré má byť aktívne práve v témach, kde sa vieme spojiť. A my tie témy vidíme. A jedna z tých tém je napríklad migračný pakt, ktorý je veľmi teraz diskutovaný na pôde Európskeho parlamentu. A máme tam jasný postoj. Ja som presvedčený, že tak ako sme spoločne odmietli vtedy tie migračné kvóty, to bolo v roku 2015, keď je vrcholila migračná kríza, tak tieto krajiny budú musieť nejakým spôsobom koordinovať vlastný postup, pretože tá migrácia nie je vyriešená dostatočne. Hovoríme o nelegálnej migrácii. A tu napríklad máme témy spoločné. A ja by som ešte doplnil, a to sa málo hovorí, na iných úrovniach v rámci V4 tá spolupráca ale beží. To, že nebola zvolaná na úrovni premiérov a mala by byť zvolaná teraz, tuším, že 28. alebo 29. februára, lebo predsedníckou Ukrajinou je Česká republika, ale na úrovni ministrov vnútra napríklad zasadala V4, kde sa zaoberali práve migráciou tuším, že aj na iných úrovniach ministerských zasadali. A to si myslím, že je obrovský prínos. A my sa budeme snažiť aj s novými partnermi, predovšetkým s novým ministrom zahraničných vecí Sikorským v Polsku, lebo sme čakali, kým sa ustanoví vláda, tieto témy rozvíjať a hľadať tam, kde sme jedného názoru a kde si môžeme pomôcť. Čo očakávate, že s príchodom teplejšieho počasia sa opäť rozbehne tá migračná vlna? Vždy skúsenosť ukazuje, že je to tak, pretože tým migrantom sa lepšie pohybuje v tom teréne, keď je počasie priaznivejšie ako keď mrzne a tak ďalej. Čiže to je už skúsenosť úplne jasná a riešenie nelegálnej migrácie pred nami ešte veľká, veľká téma. Podľa môjho názoru to bude veľká téma aj eurovolieb. A veľká téma to už je aj v mnohých iných krajinách. Ja opäť sa vrátim k výsledkom volieb v Holandsku tam vyhral Rute práve kritikov migračnej politiky, kde sám odmieta ďalšie podporovanie migračnej, nelegálnej migračnej politiky. A ukazuje sa, že to je veľká téma, ktorá môže mnohým vládám zlomiť krk v Európskej únie. Čiže nebudú to môcť ignorovať v tejto súčasnej situácii a v tomto stave, v ktorom sa nachádza nelegálna migrácia. Pán minister, ako som spomínal vo svojom úvodnom slove, naozaj toto nie je ľahká situácia v zahraničnej politike. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov, poslucháčov a čitateľov denníka Pravda. Ďakujem za pozvanie a veľmi rád prídem aj na budúce. Ďakujem. Vážené dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas a budem sa na vás tešiť opäť pri ďalšom vydaní Relácie ide o pravdu.